Vo štvrtok 11. júna sa uskutočnilo tretie tohtoročné zasadnutie mestského zastupiteľstva. Zúčastnilo sa ho 16 poslancov. V úvode zasadnutia hlavný ekonom mesta Martin Majerník oboznámil poslancov so správou nezávislého auditora o hospodárení mesta za rok 2019. Hneď na to sa poslanci zaoberali návrhom na druhú zmenu rozpočtu, v ktorej schvaľovali dotáciu vo výške 30 000 pre mestský športový klub. Týchto 30 000 vyčlenilo mesto z dotácie, ktorú dostalo od Slovenského atletického zväzu. Ide o sumu 80 000 eur, na ktoré mesto už podpísalo zmluvu. Táto dotácia bude prerozdelená v dvoch častiach. 50 000 priamo preinvestuje mesto Žiarnadronom a 30 000 za účelom nákupu mobiliáru bude v rámci dotácie poskytnuté mestskému športovému klubu a následne atletický klub si za to zakúpi mobiliár. Ja by som sa len chcel poďakovať Mirovi Rybárskému za jeho osobný prínos a úsilie pri získaní tejto dotácie zo Slovenského atletického zväzu, ktorá výrazným spôsobom pomôže dobudovať športovú a technickú infraštruktúru nášho atletického štadióna. V ďalšom bode bolo vyhlásené výberové konanie na hlavného kontrolóra mesta. Z dôvodu ukončenia volebného obdobia hlavnej kontrolky mesta, mestské zastupiteľstvo je povinné vyhlásiť novú voľbu hlavného kontrolóra na ďalšie funkčné obdobie. Voľba bude podľa materiálu vyhlásená na termín 10.9. za určitých podmienok, ktoré musí hlavný kontrolór spĺňať. Hlavný kontrolór by mal mať ukončené minimálne úplné stredné vzdelanie až vysokoškolské vzdelanie druhého stupňa. Výhodou je minimálne 5 rokov praxe vo verejnej alebo štátnej správe, riadiacej, ekonomickej, právnickej alebo kontrolnej činnosti. Všetky podmienky nájdete na stránke mesta alebo od 31. júla aj na úradnej tabuli mesta. Poslanci na výber nového hlavného kontrolóra mesta zriadili komisiu, ktorá bude posudzovať, či prihlásení kandidáti spĺňajú všetky podmienky výberu. Prihlášku s požadovanými dokladmi v zalepenej obálke s označením voľba hlavného kontrolóra mesta je potrebné zaslať poštou alebo osobne doručiť najneskôr 26. augusta 2020 na adresu Mestský úrad Žiarnadronom. Samotného kontrolóra vyberú vo verejnom hlasovaní žiarskí poslanci na svojom zasadnutí 10. septembra. Funkčné obdobie hlavného kontrolóra začína dňom 26.9.2020. Funkcia hlavného kontrolóra sa vykonáva na pracovný úväzok 37,5 hodiny týždenne. Hlavný kontrolór sa vyberá na obdobie 6 rokov. Jeho plat sa podľa zákona o obecnom zriadení vypočíta ako 1,96 násobok priemernej mesačnej mzdy v národnom hospodárstve za predchádzajúci kalendárny rok. Poslanci ďalej schvaľovali VZN o podmienkach predaja výrobkov a poskytovaní služieb na trhových miestach. Ďalšie VZN bol prevádzkový poriadok pohrebísk v pôsobnosti mesta a posledné VZN bolo určenie výšky príspevku v školách a školských zariadeniach v zriadovateľskej pôsobnosti mesta. Ich plné znenie nájdete na stránke mesta.